Aj tvoje auto si zaslúži hýčkanie a opateru? Navštív Centrum čisté auto v bratislavskom Lamači a dopraj mu luxusný wellness. Vítajte pri ďalšom teste automagazínu. Dneska sa pozrieme na Suzuki S-Cross. Nechcem povedať, že tá predošlá verzia bola nevýrazná a hanblivá, ale táto je celkom iná. Pozrite sa na tú veľkú masku, na tie výrazné svetlomety, na tie nárazníky. Z nej razí, že tu som, pozrite sa. A rovnaké sebavedomie ako spredu razí z toho auta aj zozadu. Zadné svetlá majú číre krycie sklo, akoby už po tuningu, pekne prepojené lištičkou. A čo je zaujímavé, tak keď ste dávali na začiatku pozor, tak som vravel, že predstavujeme Suzuki S-Cross. Na štítku je ešte ale SX4 S-Cross. Vo Strihome mali asi naskladených veľa štítkov, bolo by ich škoda vyhodiť. Mimochodom, nové S-Cross jazdí sériovo na 17-kách, a to v každej výbave. Interiér je nám už dobre známy, štruktúra ostala zachovaná. V podstate najzásadnejšou novinkou je tento dotykový displej, ktorý doteraz bol zabudovaný v prístrojovke, teraz trčí na spôsob tabletu a s tým súvisí aj to, že výduchy klimatizácie sa presunuli tuto pod displej, samozrejme na tlačidlo výstražných smeroviek, ale všetko podstatné ostalo. To znamená, že klasické ovládanie klimatizácie, prístrojový štít s analogovými budíkmi, volant, vyhrievanie sedadiel, prevodová páka, ovládanie bezpečnostných funkcií, teda základných bezpečnostných funkcií, túto pekne pod volantom vľavo. Skrátka všetká tá jednoduchosť ostala. Keď sa vrátim k dotykovému displeju, musím povedať, že náš má 9 palcov na uhlopriečku, má nové menu, novú grafiku, ktorá je oveľa krajšia ako doteraz bola, a samozrejme má aj nové funkcie, napríklad audiosystém má po novom niekoľko takýchto prednastavených úrovní, s tým, že v každom tom režime si môžete nastaviť úroveň. Vyzerá to ako vaše EKG, ale je to super. A navyše vlastné, nemá iba výšky, stredy, basy, ale takto pekne. Ďalšou novinkou je, že si môžete sledovať ekonomiku prevádzky. Navigácia rozpoznáva hlasové ovládanie, upozorňuje na niektoré stopky, ale čo sa mi nepáči, tak displej má podľa mňa pomalé reakcie. Ďalšou novinkou je kamerový systém. Suzuki má 4 kamery a môžete si voliť pohľady, aké chcete. Keď zaradíme spiatočku, toto je veľmi užitočný pohľad na predné koleso, keď parkujete k obrubníku. Tu máme fora pohľad, teraz máme dopredu kameru. Samozrejme s navádzacou čárou, že kade pôjde nos auta. Samozrejme je zrkadlenie telefónu, Androidu s káblom, ale Apple bezdrôtovo. Musím vyzdvihnúť materiál sedadla. Kraje sú z kože s bielým prešitím. A táto stredová časť tu má krásny materiál s výrazným prešívaním. A teraz je síce zima, ale vyzerá, že to v lete bude dobre dýchať. Na druhej strane sa mi nepáči, že v tejto oblasti je to sedadlo úzke. A ďalšia vec, čo sa mi nepáči, Suzuki ostalo verné taxikárskému ovládaniu sklonu. Rýchlo si to síce nastavíte, ale neumožňuje vám to také precízne nastavenie ako ružicové. Kufor má 430 litrov.
chválim veľký vstupný otvárací otvor, ale výška otvorenia dverí pri mojej výške 178 cm je akurát. Vyšší ľudia si tu trestnú hlavu. Chválim dvojité dno a obzvlášť chválim, že sa tam našiel priestor na rezervné koleso, aj keď my máme v testovanej verzii opravnú sadu. Ešte jedna poznámočka. Máme síce druhý najvyšší stupeň výbavy, ale nemáme elektrické ovládanie VK kufra, ale vôbec mi to nevadí. A na konci poviem prečo. Nové Suzuki S-Cross stojí na pôvodnej podlahovej platforme s rázvorom 2,6 metra. A to znamená, že aj vzadu je dostatok miesta. Za seba si sadnem s tým, že mám veľa miesta na kolená. Chodidlá si zasuniem celé pod predné sedadlo, aj keď ja mám sedadlo na svojej najnižšej polohe. Môžem si nastaviť sklon operadla. A za čo S-Cross mimoriadne chválim, tak to je ľahkosť nastupovania. A tá je daná veľkým vstupným otvorom, veľkým uhlom otvorenia dverí a tiež polohou sedadla. Pozrite sa, nemusíte vyliezať ani padať, položíte zadok a už ste vnútri. Skrátka paráda. Nové Suzuki S-Cross je dostupné s jediným motorom, avšak s manuálom aj s automatom, s pohonom predných kolies aj so štvorkolkou. A to teda v tejto triede aut vôbec není samozrejme, že by výrobcovia ponúkali aj štvorkolku. Navyše, Suzuki si môžete dopriať akúkoľvek kombináciu. To znamená, že manuál s prednokolkou so štvorkolkou alebo automat s prednokolkou a so štvorkolkou. To je teda super ponuka. My máme samozrejme verziu s manuálnou prevodovkou a pohonom 4 kolies, ktorý Suzuki označuje All Grip. Ten ponúka 4 jazdné režimy. Základný auto, snow, šport a lock. S tým, že režim lock sa vie aktivovať iba v režime snow a pri rýchlosti 60 km/h sa lock vypne, čo je celkom logické. A musím povedať, že ten pohon 4x4 veľmi dobre funguje aj v automatickom režime. Ale vyzdvihnúť musím režim šport, pretože v ňom dáva Suzuki viac hnacej síly dozadu a aj to cítite. Keď pridáte v zákrute, tak cítite, ako sa to auto snaží ešte viac zatáčať. A tou jedinou motorizáciou, ktorú Suzuki ponúka, je 1,4 litrový benzínový preplňovaný štvorvalec, podporený ale 48 V multihybridným systémom. Samotný motor má 95 kW a 235 Nm a veľmi rád sa nechá vytáčať až do červeného, to znamená, že ku 6000. Mild hybridná technológia sa skladá z integrovaného štarter generátora, ktorý je na mieste alternátora a ona reálne tak vyzerá, akurát je trošku väčší. Zo 48 V lítiovionového akumulátora pod sedadlom spolujazdca a zmeniča pod sedadlom vodiča. Z toho vyplýva, že celý ten systém vôbec nezasahuje do batožinového priestoru, ale ako som už spomenul, neobmedzuje ani priestor pod sedadlami, kľudne si tam viete zasunúť chodidla. Pri akcelerácii, kým ešte turbo nie je nadýchnuté, tak motoru pomôže elektromotor, respektíve ten štarter generátor, ktorý tam je. A je to aj cítiť, pretože tie reakcie motora sú rýchlejšie, hneď od začiatku sa snaží zobudiť. Áno, cítiť tam potom turbodieru, to preklenutie je také jemnejšie. Aj počas toho nástupu turba cítiť, že ten motor sa snaží. Samozrejme, prioritnou úlohou mild hybridnej technológii nie je podporiť motor pri výkone, ale znížiť spotrebu. A Suzuki to robí 3 spôsobmi. Za prvé, že umožňuje systému start-stop vypnúť motor predtým, ako sa auto úplne zastaví na križovatke. To je úplne klasická funkcia. Druhá funkcia je, že keď
uvoľníte plyn alebo brzdíte, tak cez štarter generátor rekuperuje energiu a ukladá ju do 48V akumulátora. Následne pri pokojnej jazde môže túto energiu uvoľniť s tým, že vlastne zníži výkon motora a to zníženie výkonu kompenzuje výkonom malého elektromotora. Okoľko dodá viac elektromotor, o toľko musí dodať menej motor a o toľko menej samozrejme spotrebuje motor. A tretia vec je veľmi unikátna. Keď vyšľapnete spojku, tak otáčky motora klesnú na voľnobežné. Avšak Suzuki tieto otáčky drží elektromotorom, tým štarter generátorom. Riadiaca jednotka vypne dodávku paliva a vy jazdíte vtedy za nulovú spotrebu. Plusom tohto systému je, že potom, keď chcete pridať, tak už riadiaca jednotka nemusí roztáčať a štartovať motor, ale stačí iba streknúť palivo a idete. Opäť je to zrýchlenie reakcií motora na plyn. To, kedy motor ide na elektrický voľnobeh, kedy sa zapína palivo, z toho vy vôbec nič necítite. Všetko je to úplne plynulé, ani netušíte o tom, ako to funguje. Cítite ale inú vec. Cítite rekuperáciu. Keď uvoľníte plyn, tak to auto tým, že rekuperuje, začne oveľa silnejšie brzdiť, než pri uvoľnení plynu na normálnych autách. A priznám sa, že mne to trošku vadí. To spomalenie je až príliš silné na môj kus. Činnosť celého multihybridného systému si môžete sledovať buď na displeji palubného počítača, alebo na centrálnom displeji. A konkrétne funkciu rekuperácie vám vždy zobrazuje aj malá biela kontrolka nad rýchlomerom. A koľko teda S-Cross papá? Aktuálne mám priemernú spotrebu 6,9, ale motor bol v čase preberania testu ešte surový a každým dňom mi klesala spotreba o deciliter až 2. Reálne to vidím niekde okolo 6,5 litra, úplne bez najmenších problémov. A to je na auto so štvorkolkou tejto kategórie celkom dobrá hodnota. Rád by som spomenul ešte podvozok, a to z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je ten, že sa mi celkom pozdáva naladenie. Je to síce také pevnejšie naladenie, ale gro toho pocitu pevnosti vyplýva z uložení náprav. Karoséria ako taká celkom plávne prejde cez nerovnosti. A druhá vec, prečo by som podvozok rád spomenul, je jeho dynamický potenciál. Od tohto auta asi nikto neočakáva žiadne extra výkony v zákrute, ale to auto je neskutočne schopné v zákrutách. Je veľmi dobre vyvážené, na volant reaguje ľahko a vzhľadom na to, že auto samotné váži menej ako 1300 kg, čo je na túto veľkosť auta, na pohon 4x4 extra málo, tak to auto ide neskutočne dobre v tých zákrutách. V súvislosti s pohonom 4x4 je veľmi dôležité pripomenúť, že Suzuki aj s pohonom 4x4 používa vzadu relatívne jednoduchú nápravu s vlečnými ramenami, nie multilink. A aj vďaka tomu môže byť toto auto lacné. Môžete namietať, že nový S-Cross stojí na základoch pôvodnej verzie a je len obúchané novými plechmi. Môžete namietať, že má málo tlmiacich materiálov, že má málo cukrovátok, myslím, že nemá ambientné osvetlenie, že digitálny prístrojový štít nemá, že nemá elektrické ovládanie, VK kufra. To všetko môžete namietať, ale práve preto si Suzuki mohol dovoliť zachovať nízku cenu. V základe stojí 19 290 €, čo je len o 960 € viac ako tá predošlá generácia, respektíve predošlá verzia. A tento náš exemplár stojí 24 720 €. A
A to si myslím, že za auto tejto veľkosti, s takýmto pohonom, myslím motor hybridný, mild hybridný, pohon 4x4, skvelá cena.